Rýchlo, toto ti pomôže. No, choď si preč. No tak, prilož si to tam. No, raz som si udrel rozkrok na bicykle a veľmi mi to pomohlo, dávaj. Wow, ty vieš bicyklovať. No vidíš. No už prepáč, som z toho všetkého vynervovaný. Ale ja to chápem. Nechcel by som byť v tvojej koži. A inak čo sa stalo, že ti tak... No, že ti takto ublížila? Nič. Chcel som sa s ňou iba rozísť. Už ti je lepšie? A tebe? Čo mne? Ako je tebe? Výborne. Práve som hovorila so svojím terapeutom. Wow, to je úžasné, že vám takto stále na porúdzi. Silencio. Povedalo, že moje správanie bolo tak trošku na hrane a že by som mala krotiť svoje emócie. Áno, súhlasím s tým. Šimon? Áno? Nepáči sa mi, čo sa medzi nami deje. Toto nie je zdravý vzťah. A preto sa s tebou rozchádzam. Navždy. A nič na mňa neskúšaj. Dovidenia. Dovidenia. Bože, odpusť, ale ona naozaj nemá všetkých 5 pohromade. Šimon? Si celý? Áne, ešte neviem. Môžem sa ponúknuť?